Čo mi dáva strašný plus. Aquila. Aquila je fajn. My potrebujeme ešte 400 niečo, ne? Taký 450 tisíc damage ešte robiť. Majú tu dosť krížnikov. Ono by to išlo ľahšie, len... A nedal som ešte hru nad 200. Na pozadí, ja neviem kam by som to ale dal, popravde. Bolo by to super pre mňa. Pretože tam treba... Ja by som sa rád dostal do tých iných regiónov, dokupoval tie veci, len neviem, ako som to prepínal, vieš. To je také najhoršie, že ja by som chcel dohrať aj Horizon Forbidden West. Nemám to dohrané, tam som snáď v tretine hry len. Lebo sme robili len tie bočáky všetky, takže my sme v základnom príbehu sme tuším, a možno v polke, teoreticky. Zrychovač času? Neviem. Ty vole, neviem. Fakt, že by tam zrychovač... Ty vole, to... No. No ja potrebujem zrychý čas len na ten moment, kedy sa mi dorábajú tie... Jose, ahoj, ahoj. Je len kedy sa mi dorábajú tie vylepšenia, lebo hodinu a pol nemáš čo robiť. Tým, že naklikáš tie vybavenia na tej stanici, že on teda akože preferuje iné zdroje, bla bla bla, tak on ti zmení tie podiely v tých iných provinciách všetkých. Ja to tam vždy len idem preklikať, aby som to akože dal do nejakej rovnováhy, kým sa to vylepší. A sme chvíľu v rovnováhe a potom pochodím po tých misie kraviny, že mám toľko surovín, že nemám čas s nimi. Takže... Mňa by zaujímalo, či dokážem s tou devinou narvať 200 plus v tých hrách. Sa mi nezdalo, že by som niekde stál. Dokonca idem celkom slušne do nich a... Aj tak mám taký pocit, že... V 200 plus sme tam nedali. Či je to dobre na stream? No Bake tam má 1000 ľudí teraz. Asi hej. Aha! Torpedomet natrval zničený. Aha. Dobre no. Takže včera sme to čakali úplne zbytočne, hej? Tak... Ja som to vypnul ráno o 6:00 a mohol som to akože dávno mať dohrané o polnoci, ako som chcel pôvodne. OK, dobre. Fajn. OK. No takto keď budem strieľať, kámo, tak to pôjde. Synu není úplne broadside, ale dobre. No vyzerá byť, počkaj. Na prdelku viacej. Tam by to mohlo zapadnúť. Nemám manuálne sekundárky zameriavané, no je to asi jedno, ale... No ako, OK, 9 z 9 a bez tí to dali? Čo sa halus?
Ale to konečne vyzerá, že dám poriadny damáž. Pokiaľ ma tu niekto nenarve spôsobom, ako ešte neviem. Kámo, nezabij ma teraz, počkaj. Sorpitka. Dobre. Hovorím, nezabij ma teraz. Vole. Dobre, 2 kila doma. Chovala bohu. Vole. Ja si hovorím, či sa to dá reálne sfarmiť tých 800 tácov damage-ova, dá si. Keby som chcel byť svinia, tak si počkám s tým výstrelom. Je fúšu na Lyon, dobre. Toto bude dobrá hra. Toto bude dobrá hra. Jo. Brokovnica na konci. Ne. To som si chcel vyžerať. Ale dobre, 200 pade doma. To je dobre. Takže bude chýba 200, tak to je OK. Dajme zále, čo je tá posledná misia, dáme ešte 200 jednu hru, ale čo je tá posledná misia potom? A bude Švejk doma. Tento Karl Johan, ja som hral v teste. Ja ani neviem, že Európa má bitevku na 9, úplne som z tej lode zmetený doslova. Oh. Tak 280, ale... No to mi vysvetlí, ale strašne dobrá je tá loď. Ako ja chápem, že asymetrická bitka a všetko okolo toho, ale... Tie 305 na reload urobenie 22 sekundový reload není absolútne špatný. Mám toto sa vykašľať. Koľko to zarobí v asymetrike? 300? To nemám ekonomické bonusy. Ale ja som teraz som mal fakt strašne milo prekvapený z tej lode popravde. Poprvé netuším odkiaľ mám tu kamufláž. Už. Čo to je? Medzidimenzionálny posun. OK. Výchozy Karlo Johan. Ahoj pán Čierny, hi Mr. Black. Nepebe ste, čau. OK, tak toto je hnus. No dobre, toto je hnus. Toto je teda lepšia voľba. Ty máš na sebe, ty vole. Nepebe ste, ďakujem pekne za resap. Ďakujem pekne za podporu. Ďakujem moc za 31 mesiacov. Ďakujem krásne. Ahoj. 305, 22 to má zrovna. 70 a 900.
Torpedka 13 potos, také tie európske, s malým damážom, ale 86 uzlov zasa. 19 km do 132 uzlov. Hydro na 5 kilákov. A aspoň slušný hill. Hobine naložená 10 kilákov. Citadela za 8400. Hechanda 4300, šanca na zapálenie 30%. Hmm. 32. No. Na boku to je málo. Hodne málo. No na to, že si 9. OK. Tak v desiatkách ti urobia hodne špatne. Mhm. Tam nič. Protiletadlová 88 400. Základ 6 kilákov, dostrel 6600 výbuchy granátov. To není úplne že špatné. A hlavne to maskovanie 10-6 na to, že je to bitevka na tire 9, to je úplne šialené. Či to normálne rozmýšľam nad tým, že odkiaľ som tú loď vyhrabal a jak som sa k nej dostal, ako to, že som mu nehral. Wow, dobre to je.